AGEL rozostával Slovensko. Nie sú to len začaté projekty a vizualizácie, sú to dokončené reálne priestory, reálne oddelenia a reálne nemocnice. Dnes v nemocnici AGEL Krompachy krstíme a uvádzame do života ďalší veľký projekt. Investícia v hodnote viac ako 9 miliónov eur, pričom plán obnovy tvoril 6 miliónov eur a naša spoluúčasť a investícia zo súkromného kapitálu akcionára spoločnosti AGEL tvorila 3,6 milióna eur. Navyše otvárame aj oddelenie pre dlhodobo chorých z následnú zdravotnú starostlivosť, do ktorej sme investovali ďalších 600 000 eur. Všetko do skvalitnenia a dostupnejšej zdravotnej starostlivosti pre všetkých občanov regiónu v Krompachoch a v širokom okolí. V tomto regióne je stabilný chirurgický tím 9 chirurgov, držia toto oddelenie na vysokej úrovni na čele s primárom Pustajom. Treba povedať, že je tá rekonštrukcia na úrovni 21. storočia, kde OAE majú 4 sklenené boxy s pretlakom, ktoré sú vysoko štandardné v celom svete. Operačné sály, ambulancie, ultrazvuky nové, rentgeny nové, CT tam je. Ukončená rekonštrukcia chirurgického pavilónu našej nemocnice znamená veľký prínos pre nemocnicu. Staráme sa o pacientov v spádovej oblasti, ktorá má 60 000 obyvateľov. Uskutočnená rekonštrukcia znamená prínos pre pacientov, ktorí sú hospitalizovaní, znamená zvýšenie hygienických štandardov pre hospitalizovaných pacientov a zároveň na druhej strane zlepšuje pracovné podmienky pre našich zamestnancov. Čo sa zlepšilo, tak by som jednoducho všetko.